Poď. Takže pekný deň vám prajeme, opäť vás vítame v ďalšej videorecenzii, tuto spolu s Ondrejom. Dobrý deň. A máme pred sebou jeden z zaujímavých produktov. Ide o 24-palcový LED monitor od spoločnosti BenQ. A povieme si o ňom pár teplých slov. No, tak na prvý pohľad je jasné, že je to veľký monitor, že má teda asi 24 palcov. Tak, vidíš modelového označenia. Podľa modelového označenia je to jasné. Je V2420H. Mm-hmm. Povedz mi, že ako je to s tým LED? LED technológiou. Takže LED technológia má niekoľko výborných vlastností, mm-hmm. okrem toho, že má menšiu spotrebu energie. Má úzky profil, to sám vidíš, to znamená z tej bočnej hrany, keď sa potom bližšie pozrieme, to má iba 16 mm. To vidím. A BenQ dosiahla výborný kontrastný pomer práve vďaka tejto LED technológii na úrovni až 10 miliónov ku jednej. 10 miliónov ku jednej sa mi zdá až nepredstaviteľné. Sú to také marketingové merania, ale ten kontrast pomer je skutočne dobrý. A tá reprezentácia čierna je taká fakt hlboká, to znamená, tá čierna je reprezentovaná veľmi pekne. Mm-hmm. Dá sa povedať teda, lebo predovšetkým je to monitor k počítaču, ale asi bude dobrý napríklad pre niekoho, kto používa na počítači hry, teda hrá sa hry. My sme to v recenzii nazvali, že 24 palcové LED kino. Áno, je to vhodné aj na prácu, aj na hry, mm-hmm. ale naozaj, ja som si to zobral na večerné filmy a keď si na tom pustíš nejaký taký tmavý film, tak je to veľmi, veľmi efektné. No dobre. Ten celkový ten dizajn vyzerá taký celkom pekný, Pekný, ergonomický. BenQ získal ocenenie EF Design Award v roku 2010, to znamená to aktuálny model aj aktuálnym ocenením. Takže nie sme sami k tomu, sa to páči? Tebe sa to páči. Mne sa napríklad páči ten podstavec, ktorý je taký veľmi fajn, pekný, elegantný a je s tým brúseným hliníkom či chromom, čo to je. Dá sa aj natáčať nejako ten monitor? Môžeš, ja budem držať podstavec, ty natáčaj. Dá sa natáčať od nejakých minus 5 do 15 stupňov. Toto je minus 5, hej? To je minus 5. By muselo byť dobré dosť hore, aby to sa dalo využiť. Ale to je plus 15. Plus 15. Na také klasické používanie to bohate stačí. Uh-huh. Drží to? Drží to. My máme taký zvláštny stôl, ale ten podstavec je dostačujúce. Uh-huh. Človek je to postaví, tak to stačí. Ovláda sa túto piatimi hardwareovými tlačidlami, ktoré sú zo spodu. Takže sú to normálne hardware. Áno, nie sú to moderné dotykové tlačidla, ale toto hardware uh-huh. tiež bohate stačí. A najdôležitejšie je tlačidlo auto, keď človek pripojí uh-huh. nejaký obrazový vstup k tomu monitoru, on sa nastaví naozaj všetko. Uh-huh. Nespomínam, že sme rozlíšení, vidíš, ktoré je Full HD, to znamená, toto je Full HD. Na 1920 na 1080 pixelov. Dobre, ja tu mám ešte napájací zdroj, lebo teda vyžaduje to. Treba niečo napájať. Áno, ale boli aj teraz s priamým pripojením, alebo existujú aj s priamým pripojením. Ten napájací zdroj je celkom malý, podľa môjho názoru. Je veľmi maličký, elegantne uh-huh. a schová sa plne do každého rohu pod nejaký uh-huh. pracovný stôl. No, poďme na možnosti pripojenia tak, otoč monitor a poďme sa na to. Využijem to minus 5. Využijem minus 5 a pozri sa zhora. A pozerám sa zhora. Takže tu je teda nejaké napájanie, to znamená tohto maličkého adaptera, potom je tu 3,5 mm audio jack, vysvetlíme za chvíľku k čomu. Klasické VGAčko, inak označujeme ako DSU, digitálne DVI a HDMI, oba s podporou DHCP verzii 1.3. Uh-huh. No a vrátime sa k tomu audiu. Audio slúži na zvukový výstup, keď je zvuk spolu s obrazom z HDMIčka. Takže reproduktory to integrované nemá. Nemá. Zatiaľ sme to nedošli, BenQ sa to snažil, aby to zostalo také úzko profilové. Takže nemá to reproduktory, ale dajú sa samozrejme zvuk za týmto dostať von. Jasné, je tu ešte jeden port, ako vidím, a to je proti ukradnutiu. To je proti ukradnutiu. Myslím, doma nám to nikto neukradne, ale znamená Kensington je. Kensington, ktorý predá sa vlastne pripútať napríklad k stolu, alebo podobne ako notebook. Ja si myslím, že ako ten dizajn vyzerá naozaj zaujímavo. Kontrast, alebo teda obraz som videl, ktorý si demonstroval, je pekný a hlavne sa mi páči, aký je tenký, čo je dané. Pre mňa to výborné na tie pracovné stoly, kde je naozaj málo miesta a človek potrebuje veľký, širokouhlý 24-palcový monitor. Môžem povedať, že tieto monitory, tento modulový výrad sa robí v 18,5 palcom, mm-hmm. 21,5 palcom a 24. Mm-hmm. Máme na teste najväčší. A okrem toho, že je aj dizajnovo pekný, tak naozaj tá kvalita obrazu je špičková aj v rámci teda LED technológie, tá homogenita obrazu. Mm-hmm. No a ešte sme nespomenuli spotrebu energie. Áno. Výrobca udáva, že 30 W v plnom mm-hmm. výkone a nejakých 17 W v úspornom režime. My sme namerali dokonca ešte menej, a to 22 a 11. To je naozaj dobre, takže taký krok k zelenej technológii. Je to taký zelený monitor, teda on je čierny, ale vieme, že je zelený. Koľko udáva výrobca hmotnosť? A 3,85 kg. Myslím, že to vôbec nie je veľa 24-palcový monitor.
Takže s týmto monitorom sme boli celkom spokojní. Kto je podľa teba ten používateľ, ktorý si ho určite, ktorý by teda vlastne by si ho najpravdepodobnejšie kúpil? Rozmýšľal som nad touto otázkou. Ja by som si napríklad kúpil tiež, pretože 24 palcov je už výborný aj na prácu, aj na nejaké sledovanie filmov. Takže ja rád pozerám seriály v práci. Áno. A rovnako je to dobré aj na hranie hier, ja teda hry veľmi nehrávam. Tak toto si viem predstaviť rovnako na doma, do nejakého možno jednoizbáku, na nejaký stôl, aby to slúžilo, že všetko v jednom. Ale rovnako aj do kancelárie. A tá najdôležitejšia otázka, ktorú možno, že sme nespomenuli, tak na záver, koľko to asi tak stojí? Je cena, monitor je v cene 240 eur, už aj s daňou, není to možno najmenej, ale za tú modernú technológiu, nízku spotrebu a ten štýl to podľa mňa stojí. Bežne dostupné v sieti distribútorov. Tak, na Slovensku stačí si podľa mňa do jedného z porovnávačov cien zadať BenQ V2420H, a myslím, že sa dám dať nájsť dokonca ešte za nižšiu cenu ako 240 eur z daňou. Tak to je odporúčaná cena. No dobre, tak už výnimočne ti dávam povolenie na to, aby si pozeral aj ďalej seriály na tomto 24 palcovom a ako veľmi efektnom monitore, ktorý týmto pádom dokonale otestuješ. Recenzia je v júlovom vydaní magazínu PC Review a nech sa páči, vyskúšajte si aj vy 24 palcový monitor od spoločnosti BenQ. Pekne vám prajeme. Dovidenia. Dovidenia pri ďalšej videorecenzii. Come on. Môže byť. Dobre. Toto bude dokrutka, ja to cítim, ja to cítim, že tam dáš.